Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri a React. Venujem sa tu tréningu, úroveň nižšia 7. Som v kapitole Skladanie komponentov a čaká ma tu 4. level, kde sa budeme venovať ústnemu podaniu, ktoré môže byť nebezpečné, pretože môže sa síce hodiť na vybavovanie obchodov, ale dochádza pri ňom k sleseniu pôvodnej informácie. Pôvodná informácia v našom prípade je nový Xbox s otáznikom. A prvý priateľ, označený priateľ A, túto informáciu hneď skreslí, nahradí otáznik vykričníkom. Máme tu samé funkčné komponenty, pretože nevyužívame stav. Prvý funkčný komponent je to ústne podanie. Máme tu nejakú správu, ktorú dostaneme. Vidíme, že používame deštrukciu a vrátime to, čo urobí z tej správy priateľ A, pretože tú správu mu pošleme ako vlas. No a ako sme videli, priateľ A pošle tú správu priateľovi B tiež ako vlas, ale nahradí tam otáznik vykričníkom. Takže použijeme toto, nahradzujeme otáznik vykričníkom. Dostávame sa k priateľovi B, ten odstraní vykričník a pridá text 7. Takže nahradzujeme vykričník týmto textom aj s medzerou. No a nakoniec priateľce povie tú správu. Tu bola pôvodne chyba. Chýbalo tu to hlavné, tá správa. Ale po mojom upozornení to opravili. Takže môžeme použiť test. Očakávam konfety. Je to tak.